Tak, dobrý deň všetkým. Dokončím vám teda zoznam Lucii v poradí, takže moje meno, ako už bolo povedané, je Lucia Elsner. Som z magistrátu mesta Brna, odbor sociálny péče, konkrétne referát pro sociálne bydlení. A ďakujem organizátorom za pozvanie a za priestor odprezentovať metódu CTI a ako sa s tým pasujeme u nás v Brne na referáte pro sociálne bydlení, kde aktuálne teda prebiehajú tri programy alebo tri projekty, ktoré sú aktívne. Jeden z projektov je Housing First, ktorý nadväzuje na pomerne dobrú históriu housingových projektov v Brne. Práve kolegynka potom v poobednej časti bude prezentovať aj nejaké kazuistiky z tohto projektu. Druhým projektom je podpora kapacít sociálnej práce v sociálnym bydlení. Tento projekt je vlastne dôsledok toho, že kapacity v Housing First boli veľmi preplnené. Kľúčové pracovníčky sú naozaj veľmi zaťažené a bolo potreba nejakým spôsobom rozvoľniť tie kapacity a rozdeliť lepšie. Konkrétne v rámci tohto projektu sa pracuje na zabydľovaní klientov z poradovníku žiadateľov o sociálne bydlení s komplexnou sociálnou podporou. Ten poradovník je aktuálne naozaj veľmi veľký. Za posledných niekoľko rokov sa, rozumiete, 2 roky narastol dvojnásobne. Teraz je tam 1200 žiadostí o sociálne bydlení, pričom tých sociálnych bytov je necelých 300, okolo 270. Takže je to naozaj mazec. Do projektu sú vybraní vlastne tí ľudia a tí žiadatelia, ktorí sú najnúdznejší. Tam sú tie kritériá vlastne bodovania a čím je na tom človek horšie, tak tým sa dostáva vyššie v rámci toho poradovníku a dostáva sa do projektu. No ale potom, keďže som hovorila, že to je 1200 ľudí a tých bytov je málo, tak potom sú ľudia, ktorí sú v tej vlastne núdzi bytovej pomerne veľkej. K tej bytovej núdzi je aj nejaká sociálna núdza, ale nie sú natoľko zle na tom, aby sa vlastne dostali niekedy vyššie a aby vlastne v rámci toho poradovníku mohli byť zabydlení. A práve aj na to myslel projekt programové zabydľovanie domácností v bytovej núdzi metodou CTI a implementácie mestskej nájomnej agentúry, ktorý trošku predstavím teraz. Projekt sa realizuje od 1.4.2023 do 31.12.2025, takže teraz sme v rámci nejakého toho procesu realizácie, takže budem hovoriť iba o tom, jak to postupne nastavujeme, na čo všetko vlastne narážame a čo všetko ešte ladíme ako pilotný program a pilotný projekt v Českej republike. Cieľom je zabydleť 40 domácností. Konkrétne je presne stanovené, že o akých klientov by sa malo jednať. Je to 10 rodín s deťmi, respektíve samoživiteľov, 10 seniorov vo veku 60+, čiže je to znížené, nie je to dôchodkový vek, ale teda seniorský vek 60+. 10 mladých dospelých vo veku 18 až 26 rokov a 10 jednotlivcov so zdravotným znevýhodnením. Výber žiadateľov a vlastne následne už potom našich klientov vlastne prebiehal v 2 vlnách. K tomu sa asi aj potom dostanem, ale keď už to tu mám a keď už som o tom začala hovoriť, tak... Takže expertná skupina vyberá do projektu žiadateľov. Expertná skupina je zložená jednak vlastne z odborníkov v oblasti sociálneho bydlení, jednak z predstaviteľov jednotlivých mestských častí a jednak z politických predstaviteľov. Je to veľmi dôležité, aby boli vlastne do toho výberu už zahrnuté bytové odbory jednotlivých mestských častí, ktorí nám vlastne poskytujú tie sociálne byty, aby videli, o akých klientov sa jedná, aby už nejakým spôsobom od začiatku si vedeli omakať a odsledovať, že teda kto sú tí žiadatelia o sociálny byt, akými
možnými, alebo akými všetkými problémami vlastne s akými problémami sa potýkajú a tak ďalej. Takže už trošku pri tom výbere je taká snaha aj o to zjemnenie a vlastne naladenie sa na tú situáciu a na tú tému a na tých ľudí celkovo, pretože vlastne oni sú tiež tí, ktorí vyberajú potom tých konkrétnych ľudí. Čo je veľmi dôležité oproti iným projektom je to, že vlastne ten predvýber prebieha v tomto prípade alebo prebiehal, lebo už obidve vlny výberu boli uskutočnené, takže prebiehal oslovovaním organizácií, kde sa vlastne nejakým spôsobom môžu stretnúť s ľuďmi v sociálnej núdzi, či už to boli nejaké azylové domy, ubytovne, pestúnske rodiny, pestúnská starostlivosť, ospody a vlastne tie organizácie nám odporučili potenciálnych klientov. Počet bol minimálne dvojnásobný a na základe toho vlastne sa realizovali hĺbkové rozhovory s každým z tých jednotlivcov alebo s rodinami, a teda s každým z tých potenciálnych klientov. Predstavilo sa to expertnej skupine a expertná skupina potom následne vybrala tých už konkrétnych klientov. Metóda CTI je časovo obmedzená. Mňa k tomu napadlo, ako si sa pýtala predtým, s tým ukončovaním, tak rovno v rámci tejto metódy to bude zaujímavé, pretože tá podpora je poskytovaná na 12 mesiacov a vlastne cieľom je pomôcť získať človeku kompetencie v rámci toho bydlení, aby si dokázal udržať bývanie bez našej podpory. Už teraz vieme, máme pocit, že u niektorých rodín to nebude možné. U niektorých klientov tie prepady sú pomerne veľké a už sa schyluje ku koncu spolupráce a namiesto toho, aby sa rozvoľňovala tá spolupráca, tak je potreba intenzívnejšej komunikácie, takže už v rámci pilotného projektu a v rámci skúšania vlastne tejto metódy už prvý zádrhel, že teda u niektorých klientov to nebude možné. Zároveň teda nastavujeme, čo s tým ďalej a vieme, že budeme to presúvať do iných projektov, kde budú dostávať podporu, proste prejdú iba buď k inému pracovníkovi alebo pod iný projekt. Čo bolo dôležité v rámci tohto projektu je to, aby bola tá podporná sieť vlastne klienta vytvorená a bola natoľko silná a kvalitná, aby dokázal vlastne po tých 12 mesiacoch zvládnuť bývať sám. Už som hovorila, že u niektorých to môže byť problematické, alebo sa to javí, že to bude problematické. S tým sa potom budeme musieť nejako popasovať. Čo sa týka projektu samotného, tak on je pomerne široko postavený. Je tam viacero kľúčových aktivít, ale pre účely tejto prezentácie sa budem venovať najmä aktivite A, a to je zabydľovanie pomocou metódy CTI. Kto realizuje tento projekt, a teda vidíte na slajde zloženie tímu, sú to 3 kľúčové pracovníčky, sú to terénne sociálne pracovníčky, vlastne, ktoré sú klasicky pridelené k konkrétnym klientom a spolupracujú intenzívne s klientmi. Je tam jeden mentor technických dovedností. Schválne sa snažíme používať toto slovné spojenie, pretože pojem hodinový manžel, kde si to tak občas skracujeme a ľudia aj chápu, čo to je hodinový manžel, tak to nie je úplne vďačné. Vysvetlím teraz, prečo hodinový manžel je na objednávku. Toto potrebujem, objednám si hodinového manžela, tento spraví a dovidenia. Mentor technických dovedností má mať trošku inú funkciu a práve, že má dojsť aj k nejakej edukácii a zapojeniu klienta do tých nejakých technických úprav bytu a podobne. Náš kolega vlastne naozaj sa snaží veľmi citlivo
pristupovať ku každému z klientov, dohaduje sa na zakázkach a snaží sa zapojiť klientov čo najviac, aby oni vlastne boli súčasťou tej úpravy toho bytu. Či už je to fakt drobnosť v zmysle navrtanie poličky, alebo madla do kúpeľne, alebo postavenie skrine, postele, alebo nákup nejakého nábytku alebo niečoho potrebného do bytu. Niektorí klienti sú zdatní, zruční, takže vedia naozaj sa zapojiť viacej. U niektorých klientov stačí fakt, keď ich zapoja v zmysle podávanie klincov a náradia. Už vtedy je to také ako veľmi príjemné a tá spätná väzba je naozaj potom pekná. Kľúčové pracovníčky, keď idú takto do domácnosti, tak povedia: pomáhal som postaviť tú skriňu. Tí klienti sú akože na seba tak hrdí a pritom akože fakt podávali iba to náradie, v úvodzovkách iba, ale že to bola veľmi veľká a dôležitá vec pre nich. Takže preto používame, oslím mostíkom sa vraciam späť, mentor technických dovedností. Máme kolegynku, ktorá je koordinátorka síťovaní péče alebo case manažérka. Už som hovorila, že vlastne cieľom je vytvoriť tak kvalitnú sociálnu sieť a tú podpornú sieť celkovo a nasieťovať tých klientov do iných organizácií podľa toho, čo potrebujú, aby našu podporu už nepotrebovali. A práve v tom je veľmi dôležitá práca case manažérky. Zároveň vlastne je to fajn, pretože veľa vecí práve v rámci tohto sieťovania na iné organizácie nerobia teda kľúčové pracovníčky, ale robí case manažérka. Tým učíme klientov aj to, alebo snažíme sa o predchádzanie toho, aby sa naviazali na toho kľúčového pracovníka. Pretože zo začiatku je tá spolupráca pomerne intenzívna, ale potom postupne sa musí rozvoľňovať a vlastne ten klient by si mal hľadať aj iné zdroje pomoci ako u toho kľúčového pracovníka. Takže sa snažíme už od začiatku to takýmto spôsobom nastaviť. No a potom dve také technické vlastne alebo procesné pozície, vedúca tímu priamej podpory, to som ja a ešte je tam koordinátor projektu. To je kolega, ktorý vlastne dáva pozor na všetky tie záležitosti projektového typu, že či spĺňame všetky indikátory a podobne. Ten tu inak mal byť a mal prezentovať, ale teda má krajšie povinnosti aj na otcovskej dovolenke, takže preto som tu ja. On by vám potom k tomu projektu, k týmto technickým záležitostiam vedel povedať viac, ale to nevadí. No a ešte posledná vlastne kolegynka, ktorá nastúpila nedávno a ktorej pozíciu sme mali veľmi veľký problém obsadiť. Je terapeutka. Tešíme sa, že už teda nastupuje a že už sa to rozbieha. Zistili sme, že my sme to tak trochu tušili, preto to je aj v projekte napísané, táto pracovná pozícia, ale teda naši klienti naozaj potrebujú podporu aj v rámci tej psychickej oblasti. Či už je to iba nejaké poradenstvo základné alebo aj nejaké odborné psychologické poradenstvo, alebo u niektorých klientov potom naozaj po dohode dochádza aj k klasickej terapii. Je fajn, že naša kolegynka je nastavená aj na prácu v teréne. To je super. My sme sa hodne inšpirovali aj u iných organizácií, u neziskových organizácií. Napríklad Renady majú terénnu sociálnu pracovníčku, terénnu terapeutku, alebo terapeuta, neviem. A vlastne po diskusiách sme vlastne zistili, že je to strašne fajn a pre toho klienta, keď niekto príde za ním. Že pre veľa klientov je práve to, že musí ísť za niekým do organizácie alebo za niekým do nejakej kancelárie alebo ambulancie. Proste strašne veľký prach a práve na tomto veľakrát stroskotáva. Takže vlastne naša kolegynka je pripravená a pracovať s klientmi aj v teréne, čo je strašne fajn. Tak, na slade teraz vidíte celý ten proces vlastne od začiatku až po koniec, ako to prebieha. Ja
možno prebehnem iba jednotlivé odrážky a niektoré potom rozoberiem neskôr hlbšie. Už som hovorila teda, že sa vyberá expertnou skupinou do projektu, prebehli 2 vlny žiadateľov, alebo 2 vlny výberu, pardon. Minulý rok v marci a tento rok v januári. Následne sme vybraných žiadateľov a vybraných potenciálnych klientov vlastne párovali do konkrétnych bytov, ktoré sme dostali či už od magistrátu alebo od jednotlivých mestských častí. Tuto je veľmi dôležité povedať, že veľmi veľký dôraz kladieme na to, aby klient bol napárovaný v rámci toho aj v rámci jeho želania. Tak. V iných projektoch to úplne nie je možné. V tomto projekte je to fajn, že vlastne to párovanie záleží na nás a na našom tíme a tým pádom vlastne môžeme veľmi konzultovať aj s klientom, či tá lokalita je pre neho fajn, alebo nie je. Klient sa môže slobodnejšie rozhodnúť, ak sa mu ten byt z nejakého fakt osobného dôvodu nepáči, tak ako môžeme diskutovať a rozoberať to, že čo by on potreboval a snažiť sa hľadať a napárovať ho k inému bytu. Ako som hovorila v inom projekte, to možné nie je. Takže toto je také ako príjemné. Napríklad taká situácia, čo sa nám stala, že sme napárovali slečnu do bytu, všetko bolo fajn, išla na prehliadku a zistila, že na poschodí rovno oproti býva jej ex-partner, s ktorým sa teda rozišla nie úplne v dobrom. A tak sme to teda akože samozrejme hneď brali do úvahy a samozrejme, že sme hneď sa snažili to, aby došlo teda k zmene. Ale že to sú také veci, ktoré vlastne neviete dopredu a je to fajn, keď je tam ten priestor na tú variáciu. Tak, potom dochádza k osloveniu žiadateľov. V tomto projekte je super, že môžeme žiadateľov osloviť s tým, že boli ste vybraní do projektu, hľadáme pre vás byt a potom našli sme pre vás byt. Oproti iným, ja to stále porovnávam, lebo som vedúca týmu ešte druhého projektu, kde sme veľmi odkázaní na to, či nám vlastne Rada mesta Brna, potom jednotlivé mestské časti schvália toho človeka alebo neschvália a v poslednej dobe sa stáva hodnekrát, že sa snažíme naviazať tú spoluprácu a všetko a ten človek je neschválený. Takže tí ľudia, ktorí sú vybraní, musí sa stať fakt nejaká úplne špeci výnimka, že by boli z toho projektu vyradení. Špeci výnimka sa nám stala pred mesiacom, slečna zdedila 500 000. Takže v tú chvíľu ako už naozaj presahovala dosť tie finančné kritéria. Tiež sme sa inšpirovali už z predošlých projektov v rámci sociálneho bydlení a to oslovenie prebieha osobne a to oznámenie, že klient má pridelený nejaký byt, prebieha osobne. Fakt si na to sa snažíme dávať pozor a ono je to strašne príjemné, keď to zdieľate s tým človekom a tú emóciu, tú radosť alebo aj potom obavu alebo niečo, že to proste ten človek ako prežíva, vy to môžete prežívať s ním a už podľa mňa už vtedy sa začína naväzovať nejaký ten vzťah s tým klientom. Takže toto je tiež jedna z vecí, na ktorú kladieme dôraz. U niektorých klientov to nejde. Sú to klienti, ktorí sú napríklad hospitalizovaní a proste tam to prebehne telefonicky, keď nemôžeme tam prísť za nimi do nemocnice, ale teda väčšinou osobne. Tak, následne teda dohadujeme prehliadku bytu, potom sa urobia tie administratívne záležitosti typu príjmy a všetky dokumenty, ktoré sú v rámci projektu potrebné zabezpečiť a podpísať.
Potom čakáme na schválenie buď teda magistrátu, alebo potom magistrátu aj mestských častí. Ale ako som hovorila, tak tu je výhoda toho, že už jednotliví títo politickí predstavitelia a tí predstavitelia tých mestských častí majú vlastne povedomie o tom, kto budú potenciálni klienti. Takže to schválenie je skôr takého... Inak, aby som niečo nezakríkla, tak väčšinou sú zatiaľ naši klienti bez problémov schvaľovaní. Tak. Fakt? Tak ja zrýchlim. Podpora, no a následne potom už začína samotná práca a tá práca začína metodou CTI. Metóda CTI vlastne je, už to bolo povedané, je pilotná v Českej republike. Snažíme sa to nejakým spôsobom tu testovať a snažíme sa to nejakým spôsobom uchopiť a preklopiť do kultúrneho kontextu Českej republiky, čo vidíme, alebo teda zo začiatku to bolo najviac problematické, pretože my sme boli vlastne preškolení americkou organizáciou Housing Innovations LLC a vlastne ten americký kontext kultúrny a spoločenský sa odlišuje od nášho, takže vlastne sme sa potýkali s nejakými problémami, ktoré teda nejdú uchopiť tu na Českej republike a nejde to takým spôsobom realizovať. Tak, jeden z hlavných problémov, alebo takých tých prvotných, je už samotné preloženie vlastne toho pojmu CTI, čiže Critical Time Intervention. Vidíte na slajde niekoľko nápadov, akým spôsobom by sme to chceli preložiť do budúcna, ale ešte sme sa nezhodli na tom, ako to teda bude vyzerať, pretože sme sa zhodli, že ako náhle sa povie slovo kritický, tak to slovo má tak strašne negatívnu konotáciu, že sa toho ľudia strašne zlaknú. Že je niečo kritické, že je to strašné, je to proste ohrozujúce a podobne. Takže hľadáme možno nejaký iný ekvivalent alebo nejako inak to uchopiť. K čomu sme sa zatiaľ dopracovali je vlastne taká hodne široká definícia, kde sme sa snažili nejakým spôsobom uchopiť to celé a nejakým spôsobom v podstate zadefinovať, čo to tá metóda CTI je. Je to v podstate podpora a intervencie v kľúčových okamžikoch alebo v rozhodujúcich obdobiach v živote jednotlivca. Ten človek prechádza vlastne náročnými zmenami, ktoré nejakým spôsobom prežíva a ktoré môžu byť pre neho ohrozujúce, kedy sú tí ľudia najviac zraniteľní a vlastne v týchto dôležitých chvíľach je potrebná práve tá podpora a tá pomoc. Fázy CTI. Hovorila som, že už že vlastne táto metóda je nastavená na 1 rok, na podporu v rámci 1 roku. Sú tam teda 4 fázy pre CTI ešte pred zabydlením. Prvá fáza, čiže transition alebo nejaký prechod, to je vlastne poskytovanie podpory pri prechode z tej nejakej inej formy bydlení do sociálneho bytu s komplexnou sociálnou podporou. Druhá fáza je tzv. Tryout alebo vyskúšení, čiže monitorovanie, posilňovanie siete, dovednosti klienta, získavanie kompetencií a podobne. A treťou fázou je vlastne transfer of care alebo predávanie péče iným organizáciám, iným inštitúciám a celkovo tej vlastne podpornej a sociálnej sieti klienta. Tak, čo sa týka tej pre-CTI fázy, tak tam už som veľa vecí hovorila predtým. Dôležité je vlastne okrem tých technických vecí typu vyplňovanie x papierov, ktoré sú potrebné a takých tých administratívnych úkonov, je dobré si vlastne
nejakým spôsobom už začať nadväzovať vzťah s tým klientom a tak trošku ako čekovať, že čo ten klient je za človeka, čo by potreboval, nepotreboval, čiže nejaké to mapovanie potrieb. My pracujeme s dvoma formulármi, keď by som to tak nazvala. Tento prvý formulár je vlastne tzv. Checklist. Máme tam skôr také technické záležitosti typu, že si tam robíme vlastne poznámky typu kedy je zabydlený, aké dávky poberá, na koho sa máme obrátiť v prípade potreby, aké má naviazané ďalšie služby, aká je jeho zdravotná starostlivosť, zdravotný stav a opäť ako dlhy a tieto záležitosti. Druhý dotazník alebo druhý dokument, s ktorým pracujeme, je mapovanie potrieb. Mapovanie potrieb je už viacej zamerané na tú situáciu klienta skôr komplexne. Snažíme sa tam mapovať a zisťovať históriu bydlení toho klienta, sledovať alebo teda pýtať sa na zdravie, na životný štýl, prípadne nejaké ďalšie náležitosti okolo toho. Zisťujeme sociálne vzťahy, sociálne siete, nejaké profesné dovednosti, zároveň vlastne aj záľuby a koníčky klienta, aby sme potom do budúcna vedeli, na čom pracovať a vlastne cieľom je rozvíjať tie silné stránky. Ja som to už niekde na tom predošlom slajde mala, že vlastne metóda je nastavená na základe PCA prístupu, čiže rogerianské, nedirektívny prístup, nehodnotiaci, empatia, kongruencia, akceptácia klienta. Takže sa snažíme naozaj to zamerať na tie pozitívne stránky klienta. Veľa sa dozvieme aj vďaka vlastne projektovej povinnosti, kde na začiatku spolupráce je veľmi podrobný dotazník o tom klientovi, ktorý ho obnažuje fakt niekedy až do naha, že sa pýtame veľmi intimné veci. Reakcie paradoxne sú možno viacej zo strany pracovníkov a pracovníkom je trápne pýtať sa niekedy klientov také ako veľmi intimné veci. Klienti aspoň doteraz s tým nejaký problém nemali a ono to strašne záleží, ako to ten pracovník uchopí a akým spôsobom vlastne to dotazovanie prebieha. Ten dotazník projektový je naozaj veľmi, veľmi veľký a veľmi podrobný. Keď by sme to mali nejakým spôsobom hodnotiť, tak prebieha hodinu a je to také policajnské vlastne dopytovanie sa otázka, odpoveď. Tak sme sa v tíme zhodli, že to takto robiť nebudeme. Máme to rozdelené na niekoľko stretnutí, kde sa venujeme na jednom stretnutí jednej oblasti, na druhom stretnutí ďalšej oblasti a vlastne sa snažíme túto povinnosť si splniť, ale takým spôsobom, aby to bolo príjemné aj pre nás, aj pre klienta. Áno. Takže prvá fáza je ten prechod z inej formy bydlení do sociálneho bydlenia, do toho sociálneho bytu s komplexnou sociálnou podporou. Prvá fáza je pomerne intenzívna, stretávajú sa kľúčoví pracovníci s klientmi jedenkrát týždenne a trvá 3 mesiace. Už som hovorila, že vlastne vtedy dochádza k zabydľovaniu toho klienta, takže sú tam rôzne také starosti ohľadom toho bydlení. Klienti veľakrát neprichádzajú, alebo teda prichádzajú s ničím, nemajú veľa vlastných vecí, takže je potrebné pomôcť im vybaviť celú domácnosť a vlastne nejako im pomôcť zabydleť sa, aby teda keď prídu už do toho sociálneho bytu, tak aby sa tam postupne mohli cítiť ako doma. Jednou z vecí, ktoré robíme, je uvítací balíček. V tejto fáze chodievajú vlastne kľúčové pracovníčky do bytov a snažia sa nejakým spôsobom vlastne spríjemniť klientom
to zabydlení, ten uvítací balíček je vlastne vytvorený z nejakých takých akoby party potravín a je to tak ako na oslavu toho, že sa dostali do toho bytu a že teda s tým tá spolupráca začala. Druhá fáza je tiež na 3 mesiace. Postupne sa tá spolupráca rozvoľňuje. Už to nie je 1-krát týždenne, ale 2-krát mesačne, čiže raz za 14 dní. Tam sa začína vlastne pracovať na tých zákazkách, ktoré sa nejakým spôsobom vytvárajú a ktoré nejakým spôsobom vznikajú od začiatku tej spolupráce. Začína sa vyhodnocovať individuálny plán a nejakým spôsobom upravovať, doplňať a podobne. Veľmi intenzívne sa v tejto fáze pracuje na vytvorení alebo dotvorení, pretože tá podporná sieť u niektorých klientov je, ale možno nie až tak dobre funkčná, tak na podporení funkčnosti a stability tej podpornej siete začínajú sa vlastne dostávať do spolupráce aj iné organizácie a iné inštitúcie. Tretia fáza, ja čakám, kedy ma stopneš, ale ešte... Dobre. Ja vždycky s takým ako... Ešte stíham, ešte nič nepovedala. Takže tretia fáza je už rozvoľňovanie úplné. Je to predávanie peče práve do tých ďalších organizácií, inštitúcií a do tých ďalších služieb. Po dobu 6 mesiacov fakt intenzívne, my intenzívne, ale ono nie je intenzívne stretávanie s tým klientom, ale my intenzívne sledujeme vlastne funkčnosť tej siete a či je všetko v pohode. V tejto fázi dochádza strašne veľa prepadom a zase nahodeniu späť a zase prepad, takže tuto veľmi často práve sa ukazuje potreba aj tej terapeutky, čo som hovorila na začiatku, aby vlastne klienti nejakým spôsobom zistili, že to môže nejako fungovať. Tiež v tejto fáze sa ukazuje, ktorí klienti vlastne budú naozaj zvládať bývať po tom roku bez podpory, ale ktorí vlastne už idú dole. U niektorých klientov dochádza k nejakému javu, ja neviem, jak to mám nazvať, ale začínajú sa strašne naväzovať na toho pracovníka, lebo sa boja, že o ňoho prídu a že sa o toho klienta nebude mať kto postarať. Takže toto je tiež veľmi dôležité a preto tá fáza trvá až 6 mesiacov, aby vlastne tí klienti dostali taký ako väčší priestor na opúšťanie pomaly tej služby a vlastne aby sa dokázali si aj oni sami sa uvedomiť a sami pred sebou priznať, že to zvládnu sami, aby boli tak ako posilnení. Čiže ten empowerment je tu na naozaj veľmi, veľmi vysoko vystupujúci. No a posledný slajd, a týmto končím, a tým ale trošku to premostím aj k Jozefíne, ktorá bude pokračovať case loadom práve. Tak ideálna kapacita je vlastne 8 až 10 klientov na kľúčového pracovníka. Som hovorila, že sú 3 kľúčové pracovníčky, 40 domácností. V prvej vlne bola vlastne vyše polovica zabydlená, ale jak oni prechádzajú do tých ďalších fáz, tak vidíte, že sa to vlastne vypočítava podľa tej intenzity z spolupráce. Takže ono to tak vychádza, že zo začiatku je tá intenzita spolupráce vysoká, takže akoby sa to počíta za 2. Ten klient. V tej druhej fázi je tá spolupráca pomerne už taká ako klasická alebo štandardná, tak vlastne je to akoby za jedného klienta a tá tretia fáza, tá rozvoľňovacia, kde my skôr sledujeme tú funkčnosť siete a tú stabilitu podpory z iných zdrojov, tak tam sa to počíta za pol klienta. Takže vlastne takýmto nejakým spôsobom to aj vychádza. A to je z mojej strany všetko a ďakujem vám za pozornosť. Super. Pardon.